Haló? No, som teraz pri štarte. Budú 4 špeciálne kategórie, a to najrychlejšie a najrychlejší, no to rozhodne, najmladší a najstarší bežec. Takže najmladší bežec na 5 a najstarší bežec na 5 a rovnako tak aj na 10 budú odmenení špeciálnou cenou. Spomínal som, že bežíme, najrychlejší bežec na 10 získa Polar Vantage 2 hodinky, no a samozrejme bude skvelá tombola, tá je vždy na záver, to je vždy veľká sranda, to na pódiu. Takže dostali ste v štartovacom balíčku tombolový lístok, aspoň teda dúfam, ak ste ho nedostali, treba sa ísť okamžite posťažovať na mestský úrad, tam na 3. poschodí, dvere číslo 12. Aktivity, sa hovorí, rozhovorili s bežcami pred poluletím. Máme tu silný tým TVK, ktorá Topolčani, sú to všetko silní introverti, všetci sa nepustili do behu. Sme vám odhodné, dostala to len jediná sa, chvíľa ovačne, pozerala sa na mňa a v jej očiach sa objavilo silné chcenie povedať mi niečo do mikrofónu. Takže ahoj, predstavíš nám prosím váš tým. Väčšina z vás má napísané svoje meno, ty si Sofi. Ahoj Sofi. Si členka u TVK Tora Toporčany. Čo vy ste za tým? Akorát viem, že máte radi z jasné oranžové farby. Tam toho chlapíka, ktorý, on je nový alebo na odchode? No, ešte ďalšie tri baby. Dobre, možno mi toto číslo farebné kodovanie vysvetlí Simeon. Áno, nie, Sofia, pardon. Poďme na to. Ahoj. Išli ste si zabehnúť? Nehovor. Takže šokujúce informácie z Topolčania tam dorazili, okrem toho, že im tam zavolili pivovar, okamžite vytvorili TVK Tora Topolčany na protest proti tomuto necitlivému kroku spoločnosti Heineken, povedali si, my to tak nenecháme, založili bežecký klub a prišli sa do Piešťan. Prečo niektorí z vás majú tieto oranžové trička a niektorí z vás majú to obyčajné biele, nezaplatili členské? A ty ideš dneska bežať čo? 5, on povedala 5, aby si vedeli, že to tak nesmelo. 5 po prvýkrát, to ty ešte no? No nie, prvýkrát na Najdrane v Piešťan, no, tak sa spýtam. Prvýkrát, ako sa, na čo sa cítiš dneska? Ja len zbieram medaily. No len zbieraš medaily, to znamená, dokráčaš do cieľa, máme tu to nakápať. Prečo zbieraš medaily, synovi, koľko má rokov? Toho ospravedlňujem. Ešte nemusíš zbierať. Jedného dňa sa to otočí. Tak ako ťa on doopatruje a dochová, tak on zase potom začne v jednom momente zbierať medaily pre teba. Výborne, tu máme ďalšieho veterána bežeckého z 330 Českou. Ja ťa zdravím. Kde je tvoje alter ego, Petrich Pršak? Ahoj, zdravím vás všetkých. Nám to priblíž Ľuberko, že všetci sa nachádzajú slnečné jazera, je tam hýna tam niekto ára, čo tam robí. Už neviem, ale takto sa vyrozajú len v Cenci, že mi tak naznačíš nejaké iné bežické podujete. Ešte Jano Pršek je v Cenci, niečo ako Lenin vo Fínsku, keď bol. Proste, to sa tak všeobecne hovorí. To je v Cenci. Dobre, dozvedeli sme sa, dneska sa cítiš vo svojej kategórii na čo? Muži nad 50, že jednoznačne spadáš, to si nebudeme tajiť. No dúfam, že to bude niečo smiešané, keď sa podarí. No to je sa snažil. Ja by to mohlo byť, väčšinou to je na 50. Väčšinou áno, ale nie pravidlo. A už si si prejem, už si si očakoval štartovku na dnešný deň. Zase hentam na prvom, na
boli organizátori? Asi áno, takto večer je to ozaj pekne. OK, máte všetci svietelka, čelovky a všetko, hej? OK, dobre, tak to má byť, takže toto boli Piešťanské tornáda, držíme im palce, nech dneska úplne, že sa im čo najviac darí. Tu nám máme ďalší tým, ktorý pôjdeme vyspovedať. Sú to Pešti z Prašíc. Prašice je dedina, ktorá sa nachádza nedaleko Topolčiana, ak sa nemýlim. Dobre si pamätám, títo majú akurát svoje mená vpredu na prednej strane trička. Mali sme TBK Tora Topolčany a toto sú Pešti z Prašice. Takže, ktorý z vás je, kto z vás je vedúci alebo vedúca, ktorá má vedúca, Katarína to celé začala. Ahoj Katarína, koľko členov si priniesla dneska na Najdran do Pešťan? To obočítať, ale do 10 budeme. Do 10, čo znamená zatiaľ? Ešte nejakí prichádzajú? Čiže. Chceli omáknuť niektoré z najnovších modelov od značky Garmin, alebo od značky Polar, alebo od značky... Ktorú som vynechal? Garmin Polar. Dneska Garmin Polar, takže hlavne Garmin Polar, ale inak keď sa mrknete na ich stránku, toto viem, to ja budem ešte hovoriť všetko. A ak by ste chceli vidieť, aké hodinky vyhrá najrýchlejší bežec na desinu, a nebudeme predbiehať, že by to mohol byť Peter Durec, pretože, no, nočné Piešťany skrývajú mnohé nástrahy na Petrov Durecov. Tak, si môžete prísť sem pozrieť Polar Vantage 2, čo sú nejaké predobrážne úplne, že top hodinky, je to úplne top model. Je to dokonca pre profesionálnych športovcov. Profesionálne hodinky pre profesionálnych športovcov Polar Vantage 2. Vantage 2 za pre víťaza dnešnej desiatky. Tak uvidíme, kto získa. Tí z vás, prvky cenujúci, tam, domskomne, tam sa nachádzalo aj toalety, kto by nevedel, takže v tej budove by bola prezentácia, tam to všetko je vecka aj úspovne. Či každý z vás, ktorý má za sebou prezentáciu, na sebe viditeľné umiestnenie štartové číslo. Na prednej strane tela nám toto upozorňuje, že žiadne štartové číslo na chrbte nechcem vidieť, všetky čísla pekne vpredu na čísle. No, prípadne môžu byť výjimku, číslo môže byť umiestnené aj na treningách z prednej strany, taktiež, takže môže byť aj dole na nohe, ale z prednej strany. Ak náhodou držíte z bežeckých pásov niektorý, tak poprosím o to číslo mať natočené tak, aby bolo vpredu. Nie sme na cyklov predikov, takže dopredu. Hrad je značená žodným sprejom, to znamená žodné žitky na zemi. Podľa toho rozpoznáte, aká to bola minulý rok, takže pravdepodobne sa značenie je ale preskriekalo na novo, respektíve odnovo. No a okrej šipov sú ľudia a červené biele favoritky. Červené biele favoritky je najlepší kráľa testa. Sú dokonca odnosti na Slovensku, kde ich už ani nedávajú dole a sú stabilné súčasťou lesa, ktoré samozrejme rok 2. Pokud by si Piešťanom samozrejme nikto nehovoril, takže zde po prvým odstránke a naše Harvard sa zastaví aj Pedro Jakšovič, primátor mesta Piešťany, ktorý možno bude odozdávať ceny proti najlepších a možno príde aj Piešťan. Uvidíme, je to už plný prekvapenie, tanný chlapík, takže uvidíme, čo z neho vyjde. Aktuálne pracovné rekordy je Ondrej Kubek, 33-32, a medzi ženami Simona Kubucová 38-01. Ja budem vás pozor na tieto časy a uvidím hneď cíli, že či sa ho povedlo, alebo je to aj preko. Čo sa týka Peťky, tak tam je to Michal Hováč, ktorý bežal v roku 2018 za 16-36, Silvia Valová v roku 2020 za 17-46. Toto bude preko národne skatelácky niektorý z vás. Spomínaný Peťa Kubec, poviem to takto, bežal minulý rok, myslím, asi minulý rok, proste najprv v prievidzi pod 30. Takže, ale to je naozaj úplne rýchla trasa s minimum zákru, ktorý sa mi budú pravdepodobne oveľa zákrutovnejšie, nazvime to, a bude tam Peter ťažké. Neviem, či sa mu podarí prekonať 30 minútovú hranicu, ani pre neho to pravdepodobne nie je niečo, čo absolvuje úplne, že každý víkend. Všetci sa nám tu zbierajú ako lesy na zdravé hrušky. Všetci sa tešia na to, že si konečne parádne pôjdu zabehať. Desiatý ročník
Tu máme predikára, ktorý vyšiel až do Zarudišovej, to je taká zapodená kúpanica pri Dušáci. No môžem, ja to vnímam tak, ako aj my. Takže Lodo Pencet zdravý, je to môj sused, najbližší sused mám do kvíľovej 200 metrov vzdušnou čiarou. Čo je fantastické podujete, len tam dokážete vyhrať, to bolo polnitový acetón, alebo čo to ešte, 25 kg vecov lepidlo na obkladačke. Fantastická bomba, ten som nikdy akože nevidel. Takže Lubo, ja ti držím palce a my sa pustíme ďalej do Lubu ďalších predikárov, pretože už sa nám zbiehajú a zbierajú. Hlavne toho Peťa Gurica, čo som ho nikdy neobjaví, že by som sa ho niečo láskavé opýtal, tu máme dvoch pretekárov, ktorí už vyzerajú, že pripravujú taktiku. Ahojte, čo dneska bežíš? Ahoj! Ako sa voláš? Jan Lúca, starší a Jan, to povedal, že je dnes na výsluchu. A aký čas sa dneska cítiš, že? 25 pracovný rekord je 756. Zniský cieľ, vyslováce, tým sme známe, ktorý prišiel na rade podpory. Juraj, pán Božiš, kde si Juraj? Je spredko, prišiel na výsledu. Neviem, jak to nazvať, taká kovová vec.
tento je z nejakého kruhu, tá osmička, má to aj malý kruh, a M-ko má na... Kde sa zjavila? Ja som tam postala. Takže sme cirka v, no,
9 minút a 20 sekúnd od štartu prebehlo, ale tak pre vašu orientáciu, najrýchlejší čas na 5 km je na tejto trati 16.36. Takže z toho si viete vyrátať, že za 7 minút tu budeme mať prvého z peťky, takže tam už budeme tlieskať do cieľa a uvidíme, bude pomerne zaujímavé vidieť, či líder, najrýchlejší 10 km bežec, bude rýchlejší ako prvý peťka. To sa niekedy stáva a myslím, že dneska budeme toho svedkami opäť, pretože beží Peter Durec, fantastický atlet, výborný bežec, desinu na ceste, dokáže zabehnúť pod 30 na tartane úplne bez problémov a polmaratón má osoba po 1.04, ak sa nemýlim. To je úplne fantastický čas, patrí jednoznačne medzi Stiborom Sahedom k našej slovenskej špičke bežeckej, takže je to veľká radosť ho tu na vidieť. Máme to, doprajeme im rovnako, ich je dokonca ešte aj viacej ako tých desiatkárov, ja som hovoril tú štatistiku. Aktuálne mi ukazuje tablet, že vyštartovalo nejakých 340 pretekárov v obidvoch trasách dohromady. 11 minút a 10 sekúnd od štartu. 5 minút do dobehu toho najrýchlejšieho, alebo tej najrýchlejšie. Ja očakávam, že to bude Peter Durec, ktorý sa nám vrúti do druhého kola. Ťažko sa mu bude dneska hlavne Fischer, konkurent je proste dobrý chalanisko. Máte malovaný transparent. Kto je Sisa? Ahoj, aký je tvoj vzťah k Sise? Je to tvoja učiteľka? Ahoj, Sisa! To som očekal. Ahoj, a ty poznáš Sisu? Sisa je kto? Ahoj, Sisa, to je. Dobre, ahoj, a ty sa ako voláš? Olivia, a ty Sisu poznáš tiež? Je to tvoja susedka? Takže... Olivia, počkaj, Sisa je tvoja susedka? Mama, že by to bola tvoja? Nie, ale páči sa mi tvoj dlhodobý plán. Aký si ho máš? Takže Olivia okamžite zabrala svoju matku Sisu, ale Sisa do toho... A už, ako trošku bože, Sisa, bežiť 10 km alebo 5 km? Čite? Dobre, budete poriadne tlieskať, dobre? Za chvíľu dobehne, hádam, to stihne ešte za svetlo, aby sme ho rozoznali, že ktorá to je, ale vy určite poznáte, však ju stretávate pravidelne na chodbe, predpokladám, ako susedu. Takže toto máme nejaké pozbudovacie skupinky, to sa nám veľmi páči. Vy z vás, ktorí ešte čakáte a už nám sa mali prvý bežec, priateľa. Už sa nám mali prvý bežec a Lomeškina uvidíme, máme 14.26 od štartu. Silný medzičas, neviem ani kam sa mám postaviť, pretože je to úplne jasné. Toto je môj vážený, takto sa dá, pozrite sa na to. Totálna krása, toto nevidíte každý deň, odčasovaciu stanicu, to absolútne odignoroval. Wow, 14.43 je jeho medzičas na 5. 14.43. Vážení, tu sa beží silné, práve hovoria 30 minút. Neviem, či máme trať certifikovanú úplne na vetor presne 10 km. Neviem, čakám na signál, lebo samozrejme, oni tie desiatky, také tie špičkové, to majú úplne, že presne zmerané, je to papierový certifikát a všetko, lebo to nie je len tak akože hovšu. Keď sa závi uznaní nejaký rekord, hovorí na ceste, ak je certifikovaná trasa, tak to ide. V Prividzi hovorí Peter Durec, že sú aj nejaké zákruty za zimy, to je také, že super rýchle, ako by ste bežali napríklad, ja neviem, to pretekársko, ale to bylo volále, ale prišli si kúka, to tiež 14.43, no páni, absolútne sa nenechal rušiť nejakou čerstvačkou, ale Peter je už skúšený bežiť a vie, že desinku dáva na jeden návyk, takzvané to znamená bez občerstvenia, bez zastavovania.
Uvidíme, či sa budú tak podarí udržať, keď sa budú podarí udržať. Sme hovorko, hovorím po 30 minút a to je čas, aké piešťaky, piešťanie nevideli ešte vo svojej histórii, pretože aktuálne tratový rekord sa už úplne trasie, je to rekord Ondreja Kuba 33-32, takže netkúč už tento medzičas je o 3 minúty. Blíži sa nám ďalší pretekár, objavuje sa nám na konci, tentokrát bez líderského majku. Uvidíme, kam sa zaradí, ja sa postavím sem a uvidíme, či príde na mesinu a ide rozhodol sa pre 10. kolku, takže máme ďalšieho mesta, ktorý si bude na nejko. Tomáčový rekord Michal Kováča z roku 2018 obolal to Tomáša Veloviča podľa naša vôbec netrápi. Vyhráva 5 km bieh, ten druhý pretekár na 10 bol Rastislav Stanek, ktorého sme videli, 16:48, ale Tomáš Veľovič vyhráva 5 km. Občerstvenie to bol Jan Červen, priateľa. Jan Červen, ktorý je tretí faktorkom krajiny priebežne. Neviem, kde Tomáš Veľovič. Som si myslel, že bude niekto prvý hrať, alebo bude občerstvenočko, ani jedno, ani z druhej. Asi si dal ešte vykúfové kolečko. A tu ho máme. S 248 sa umyslil tak, aby mi ledva chytal mikrofón. Ahoj Tomáš, ako to vyšlo? Išiel si na rekord? No akože prvý plán bol taký, ale na 3 km celkom spravil. Ale každý máte už podmienky, takže dajme na to, že slnečky je dobré na to. Ospokojí. Ďakujem. Organizácia, keď sa na tretí pomáha, ale to bude celé. Super. Takže prvú trojicu máme uzatvorenú. Pozrieme sa aj na kategórii, akým Tomáš Veľovič je muž. To je veľmi jasné. Dušan Vertlein je muž na 40, takže prvé miesto v kategórii. Petr Lacko druhý na kategórii. Ladislav Vred muž, bere druhé miesto muži na 40. A Jozef Balašenko. Poďme sa, poď! Jozef Balašenko je štvrtý. Jozef Kubi, prvý kategórie muži na 50, gratulujeme. Prvú, to je Robert Bachratina mu zatvára, trojku mužov na 40, na 5. Máme cieľi Tereziu Mačalovú, 19-16. 19-16, prváčový rekord. Silvie Valovej z roku 2020 obolal, pretože Terezia Mačalová bežala za 19-16. Peťku si bežala. Tak dobrý, tam do tej druhej polky. Tak, tam sa dobieha. Ďakujeme ti. Výborne, lebo tu nám prebiehajú desetári do ďalšieho kola. Rýchlo mrkneme ešte na tie stupienky, takže Terezia Mačalová prvá medzi ženami. Štefan Hubko, tretí, asi sa presuniem, práve ma objali. Ideme ale aj sem, tu je bezpečnejšie, tu vás nikto neobleje hodňákom. Dobre, Štefan Hubko, tretí, muži na 50, to tak mám z toho radosť. Michal Palkovič je druhý, muži na 40, zaujímavé. Ja to je desine. No a Veronika Ďurišová práve dobehla ako druhá na peťke. Pekný čas, 20-12 pre Veroniku a Romana Jančička Kovanianská, tretia ženskej kategórii. 20 minút, 20 sekúnd.
Jeden šut spieval ako prvý muž nad 50 do druhého kola na Nesinu a Zuzana Lančaričová a Lančaričová ako druhá žena na 40 do druhého kola. Takú sa nám to plní, poprosím, poriadne pozdobujte priateľa. Pohľadí sa nás smieva a veľký pohľadí hlavne pre týchto porcov, ktorí behajú do druhého kola, ale nielen samozrejme pre nich. Zaslúžia si to aj tí, ktorí išli 5 kola, ako napríklad Ivana a Šaňo, ktorí teraz dobehli. Tak by to vyzvi Katarína Janošová, ktorá zbiehala na druhom mieste svoj ženskej kategórie do druhého kola. A na chvíľu máme takú pauzičku, bolo toho naozaj veľa. Michaela Rakusová vyhrala kategóriu ženy na 40 na 5 kilometrov. To je rýchlo prebehnutie do správneho koridora, takto nám vykáži sa držíme na svojej strane fešáci. Parádička, parádička priateľia. Miroslava Kuchová, Bňáko. Miroslava Kuch. Nie, to bola Anita Stachová, ktorá bieha do tretia žena. Medzi ženami, toto je Lubo Kubo, s ktorým som robil rozhovor. Pozrite sa, Lubo Kubo, vedie krásne 23. miesto v kategórii muži. Ako Lenka dobehla, docela Michaela Noskovičová, krásne natiahovala nohy, ale dnes sa to stačilo iba na 5. miesto. No pretekári ešte ani nezapínali, lebo až taká tma úplne nie. Radomíra Prejlová skončí druhá žena na 40 na 5. Je to parádne finiše a silný potles. Pozrite sa na to, táto praťba, kde sa ležal do posledných 100 metrov. Eva Holičková ako tretia žena na 40 do druhého kola a Radomíra Prejlová bola druhá. Táto bude tesný súboj o druhé a tretie miesto. Júria Bezáková berie tretie miesto v kategórii ženy na 40. A z Rajmaličky posúvam ďalej a musím zistiť, ktoré už bývala sa Sisovo kola. Ešte nie, ešte čakáme na Sisu, no tak poriadne držte ten transparent. Anton Kukla bežal ako tretí do druhého kola na Desine. Á, to musí bežci z Plašníka, už podľa tričiek. Plašic! Čiže Plašníka! Pozor, perfektne, pozrite na to! Pozrite, mladý káva, musíš ísť doľa, no to je jedno, tak poďeš doľa na zadlovku. Určite bežiť pitku, ak sa nemýlim, je to Adam Novotný, presne tak Adam Novotný, najmladší pretekár asi dnešného štartového kola na pitku a celkovo 24-16 aj v cieli. A číslo to tu máme. No vzadu, na bežeckom páse, presne ako som vravel, že číslo tu máte na bežeckom páse, dajte si ho dopredu, aby sme vedeli, aby časom je vyhrala. Dani, perfektne, 23-40. Dobre, a toto už sú desiatári, ktorí si potrebovali odložiť trošku sil na ruku. Rýchla regulácia, že Boro, pozrite sa na toto bláze, prebehne do ďalejšie cieľy. Zvládol to je to chlap. Vybavil sa mi odložiť si nejaké sily, aby dokázal prebehnúť. Dobre, mal som pocit, že tento pretekár zaškomentoval, potom si vedel, že ide do ďalšieho kola, tak rýchlo spomalil. Rýchlo spomalil, krásne spojenie. A tu nám budeme mať finish a tu nám dve desiatky. No, stupinky víťazov máme pomerne obsadené a pozrite sa, aký súboj! Aký súboj! Na peťke vidíme tu nám v cieli. To bol Marek Jánoš asi a Mariana Kušnieraková. Tí sú obaja v cieli. No máme tri veselé baby, z ktorých dve idú do cieľa a jedna do ďalšieho kola. Tu máme ďalšieho finishera. Tu je kolo, desinka, len to
Silvia. Čo to si tam bolo? Už ti sa? Nemohla si sa točiť, to je neuveriteľné. Už máme pani 26 minút a si sa nikde. Pozrite sa na to, keď sa nedá tak šprinter, aký by išiel peťku a on ide peťku. Z tej strany, samozrejme, budeme to musieť nejak zjednodušiť tú tabuľu, kde sa píše 50 km, akurát ma už nenapadá, že ako. Lebo ešte stále je to pre niektorých predikárov nejasné, že čo znamená 5 a 0 a 10 a doprava. Dobre, ja jej zakričím. Volá hnedá. Kaňo, ale 22, 23? Mnohéva stále sú v cieli, máme silný šprint do Pába Hajkovo, krátke zaváhanie, sami petkári sa na tom asi pali teraz, a jaký šprint, jak do cieľa, toto bude určite niekoľko nebo kilometrov, presne tak len do štátneho koridoru, ľudia má tu úplne metu, a tu máme petkára, ktorý ide, a zase šprint, zase v koridore, presne tak petkári, zbravo priatelia, Peť Kavlárov, Marek Pážovič išiel 10 minút, nejvyššia správne, Michalova Bejbela, tak tu je úplne, že úplne mimo, ale my sa nacvičíme do ďalšieho ročníka, nie je to predsa až také jednoduché, teda nie je to až také komplikované. Peťkári Glavo, to je tam, kde je konc na pravej ruke, takže tam nie, tam je to tam, kde je konc na pravej strane, takto, podľa toho to rozpoznať veľmi jednoducho. Dominik Augustín, ten má ísť doprava a Mário Vladimíra Patricia doľava. V cieli máme 115 kritikárov, to znamená Petárova, ten pekne v tempíčku na pohodu. Smeží tento kritikár do svojho druhého kola. No veľký kontest pre túto skupinku, ktorá desinkári doprava, poďkári doľava. Presne vedia, ako to má byť, ako sa majú poukladať. Áno, tá rýchlosť tomu zodpovedá. Ja s jednotkou Ivan, Lucia, tí všetci sú chceli, gratulujeme. A tu máme kvadmotorový model, to znamená dráhy a pes. Ten máme 4, ale rádneho ako za jeden motor. Ale to sa akceptuje v pohode, pokiaľ teda niekoho chce a nepohodí sa, myslím to, sa samozrejme. A to sa ide do druhého kola. Bola si sa? Nie, ok, takže, ale tak susedy ma nepoznajú, čo, ale možno tá celá by mohla rozpoznať mapku. A ešte do toho kola, tým vám to stiažuje, pokora. A ja už sa ozýva pískot, vidím čelovku, ale asi vidím bicykel. Ten pískot znamená, priateľia, že sa ide asi do cieľa. Áno, Peter Juliet, priateľia, sa blíži do cieľa. Zrazi sa na tom lete. Ani nebudem si to musieť prepnúť, aby som jel. Dajte chvíľočku. Fíha, aj tak mi to nedobrejme nepomohlo. Tak neviem, či ten Peter Kurec bol taký rýchly, že ona nezachytila časom ja. Dúfam, že mám... A to je to správne. Doprava a do ďalšieho kola. Tak nie, to bolo pýta tak, na to, že prenesel na posledu chvíľu z nášho koridoru. No nemôžem si pomôcť, Petra Žilecia, ale čas nevidím. Budem sa musieť doma
bezpečne pozrieť, priateľia, že na chvíľku zostanete pokračovanú informáciu, či sa podarí Jurecovi podarilo rekord, tratíme rekord, podarilo to viac než istého, pretože Peter Kurec je už dávno v cieli a ešte sme na cez 30 dní na výhľu. A možno to urobiť to, že sa spolahnú jednoducho na neho. To máme, Petr, si sa občerstil. No, tak sa občerstil, kľudne, ja to nechám. Predsa si nezobrazil, je to tam len koľko si bežal, ale vidím, že máš hodinky. 29.46, nie je o čo malo zákrutnejšie. Myslím, že nie. Ale počkaj, čo to, osoba nebo? Nie, na svalce nie. 10 sekúnd za osobakom. Fantastický čas Petra Dureca. Ale zistíme, že tam niečo bude. Uvidíme, Peter Durec sa stáva víťazom dnešného Piešťany na Citránu. Tie hodinky, čo máš na rukách, tie ti vyhovujú, čo je to? Garmin. Dostaneš dole Vantage 2, dole. Ty vidíš? Nie, ja si zostanem u Garminu. Prípadne si udeš na druhú. Budeš mať dvoje pre istoty. Peťo, ako to vlastne išlo, ak sa bežal? Bolo to, si taký spýtaný trochu? No, ja som si dal kladiu listu. A to? Tu si si dal potom dole. No, to som si dal 3 minúty do štartu dole. Trafička bola dobrá, ale... Nemáme si ešte na to, my nebejáme, lebo... Učení je rýchlo, takéto to sú do 55, takže ja som bol 3 kilometre, ako som na 57. To sa to tak... Dokonca nehovor, Peter Ďurec, úplne iný vesmír, pozrite sa na to, Peťa mi to rozpráva, 2.58, je úplne zlútený z toho, že sa mu to prehúpol cez 3 minúty, to som životu nevedal, nikdy, možno keď sa môžeme nejaké úcety, 50 metrové, iný vesmír. Poď. Je si pre nás veľkou inšpiráciou pre mnohých týchto obyvateľov, ktorých je tu väčšina a všetci, ktorí zjadame, nie je to úplne, že bežné, keď sa uvedem takýto rýchly bežok medzi hodinky, fantastická vec a ďakujeme ti veľmi pekne, že si prišiel a gratulujeme novému traťaku. Ďakujem. Dobre, Petr, vôbec chcem zistiť, čo mi chcem povedať, čo som vieral. Thank you.
na dnešnom prvom etere. Chváli z 10 metrov, že vyhodili z koncertu. Musel som sa ich poberovať tam. Ja idem zistiť, či už dobehla Sisa, aby sme videli. Sisa v cieli, Sisa v cieli. Dobre, môžeme si všetci vydýchnuť, Piešťany, znovu otvorné kúpele. Sisa v cieli. Nevidím, mi zmizla moja pozbudovacia eskadra z blízkeho východu, lebo spomínali mi, že budú strašne pozbudovať a nevidím ich tam, hlavne zmizli. Také vyzerali byť, že hlavšie z toho budú, že to určite budú. Máme celý Milana Majov, na to 40 rokov stále čakáme. Stále čakáme na prvú ženu z desiatky. To bude zaujímavé. To bude nám prezidáre, ktorí sú celé, tak už sa vydáva občerstvenie. Na občerstvenie potrebujete asi nejaký listoček, to budeme preveriť. Takže občerstvenie sa vydáva hneď do nás takto nociteľná www.elektronika.sk. Kto by si chcel ohmatať, opýtať, vyskúšať najnovšie modely Garminov a Polarov, tak môže. Takže na to, aby ste dostali občerstvenie, potrebujete také papiery, ktoré ste mali v štartovacom balíčku a spolu s tým vysokom dostanete kontaktné nejaké pitie. To je všetko v tom jednom stánku, takže už môžete, občerstvíte sa a prípadne pozbudujú tu na našich kolosov, ktorý vodí aj Lucia, ktorá vás dobrého a vyhľadá a sapropodobne výťazka medzi ženami a ľudí záňať. Ja, tak, my to máme. S 230 lesničkou. Áno, takže už tu máme. Prišla, začala sa tu strašná náhla sťažovať, že nedostala medailu. A toto musíme chcieť asi na pohodne hrúce. Teraz je to už skromne pozorne na tú hrané hrstí, ktorá vyhrala desiatku. Môžeme asi aj tu kolegia vlastne, že to je to síce nejšie na stanovi a pakali. Začne desiatku, ktorý ja mňa chvíľu kúža. Ja tu vás zaujím a ja tu kolu máš rokov. 10. 10, tak to bude ťažký super, pretože máme tu Adama, ktorý má zase rokov. Budeme hľadať najmladšieho pretekára a toto bude super, práve to bude na mesiace až na dne. No, Jarmila Hastíkov, Hastíkov, 38,59, letný pohľad na tlačák Simony Kulcovej, 38,01. 38,01, 58 sekúnd za, ale myslím, že teraz mi Jarmila Hastíkov vypol nezvúdky. Výsledkov je to žena z kategórie žena na 40 a z kategórie žena fantastická. Pretože podarilo sa aj prebiehnúť všetky mladušky, všetky tie baby, ktoré majú menej ako 40 rokov, sa jej podarilo ich prekonať a to je fantastická vec, čo si naozaj zaslúžuje rešpekt. Pozrieme dobrého Michal Palkovič ako druhý muž na 40. Peter Dominá ako tretí muž na 40 a... Výsledky nájdete najrychlejšie tak, že si zoberiete svoje štartové číslo a na jeho zadnej strane si nachádza QR-kód, ktorý to dostupujete na 100 hodina stránku s výsledkami. To je tá najrychlejšia cesta. Zoberte číslo, z odhľadnej strany je QR-kód,
oskenujte ho mobilom a ste mu výsledkom. Alebo si zadajte do mobilu výsledky podka výsledkový servis .sk alebo máte kvérku aj na dodávke časoviery, takže aj ten môžete oskenovať tam, všade sú výsledky. Na to investujeme výsledkami, máte samozrejme svoj čas, máte možnosť tam zdieľať svoj bližší výkon na Facebooku. A ešte sa máte možno pozrieť si svoju pompačku za 25. Právne pipíško, ktorý žena hovoríme dobrého a Zuzana Mačaroviča, alebo Leo Mačaroviča, ale to ešte bolo, ale na môj bolo. Zuzana Mačaroviča, druhá, nájde si ho. Tak ja neviem, či to bolo úplne, že ona mám pocit, že sa mi tam. Ešte 112 pretekárov. Časovo sme sa prehúpli cez 46 minút. Thank you.
Šimon z Kolesa. Dávame ďalším návodcov, ktorý prišiel. A tu máme ďalšiu ženu. Ale uvidíme, či to bude ešte na prvú. Pán Kuba, ktorá je už na 50, ale hovorí všetko veľmi oficiálne. Lebo Marieta Zelená a zatiaľ prvé štvrtá. Michal Ilvipo. Ďalší finišéry. 48 minút už odhadlo od štvrtého mistra Ukrajiny od štvrtého 10. ročník Piešťany na City Ranu. Skracuje sa tam rada na jedno, takže Slovenská jednotka, ktorú bolo veľa, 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 ktorú bolo veľa,
úžasného futbalného mesta a žijeme teda hodná kráva z nevýzvených bahnov v kancelárii Trnovo z Hery, ktorý budem sa tým chvíľu behnúť. Neviem, či sa dá aj spýta, takže základ pre netuším. Takže spýtom sa vidíme na Miláska, kde by som bol dneska beh unikal, a hoci si to pravidelne behali na účastnica, na najrýchlejší primátor na Slovensku, na ktorom sa naozaj vyťažil nikto. No a asi teda tak prišla na druhý dobrý, kde ho bude stále dokonal. No stále bola druhýkrát si ho zvolili, takže asi to fakt robí dobre. A riadi preto náročné mesto, ako je Trnovo, ale ste prešte mi asi týždeň vizu. Thank you.
Ktorá nebude, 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 ktorá nebude,
víťazný. Sa vám páči, že Piešťanská zmrzlinka vám chutí, aj kávička. Prečo nie? Proti gustu žiadne nešpitát, aj takto na večer. No a z temnoty noci sa nám už vynorili ako dva prízraky ďalšie ve Pištine, ktoré nám dopúčali do cieľa, ale nie, to nebolo pekné. Takže pekne, krásne vo svojom tempe. Zuzana a Katarína. Yeah.